Ahoj, ja som Skejs, no a ja vás vítam u tohoto videjka. V tomto videjku si ukážeme zaujímavú funkciu na Google. No a teraz si hovoríte, aká funkcia na Google? Trepeš. Je taká funkcia. Táto funkcia, možno ani o nej neviete, ale možno aj trošku zbytočná je, ale pre tých, ktorí sa nudia, určite sa na tom zabavia. No a sa momentálne teraz tiež nudím, začím to teraz o 10 ráno, som pomaly už po obede, no a napadlo mám, že túto funkciu si teraz ukážeme, že vám ju ukážem a o čom vlastne táto funkcia vôbec je. Takže, teraz si pozrite toto videjko od začiatku až do konca. Takže, budem rád like, odber a zvonček, no a my ideme na to. Takže, prvá vec, čo musíme urobiť na túto funkciu, lebo táto funkcia má niečo spoločné s hrou Minecraft. Áno, táto funkcia je na Google a je to aj s Minecraftom spojené, takže také zaujímavé to je. A myslím si, že pre tých, ktorí sa nudia, určite sa na tom určite dovia, ak som povedal. Takže poďme na to. Práve čo, ak som povedal, musíme robiť to, že si zadáme do oné, no to radšej napíšem, ale možno to aj takto, takto normálne, mám to tu oné rovno. Takže, áno. Teraz nič tu nevidíte. Žiadna kolónka, nič. No, ale teraz tu niečo je. Vidíte túto kolónku? Táto kolónka má niečo spoločné s tou funkciou. No. A teraz, keď klikne na tú kolónku, objaví sa mi tu Steve ruka. Ale to není všetko, toto není iba jedna funkcia, je tu ich trošku viac, ale je to taká väčšia funkcia, nie je takáto malá, lebo za tým sa ešte niečo skrýva. No a teraz napríklad kliknem na toto. To je čo? Zajímavé. No a tu máme nejaký strom, aj nejaký biom, dal by sa povedať. No máme tu nejaký strom, takže sa dať, ale vidíte, aké je to dobre. A už som získal aj drevný krmpač. Lol. A môžem tu získať aj o mnoho viac vecí, môžem tu získať aj lepší krompáč a možno sa aj o to aj pokúsime dnes. Takže poďme na to. Dobre. Okej, to je to divné, že to teraz robím drevným krompáčom, ale tak tá funkcia je tak urobená a sa už nič iné tak nedá urobiť, no, s tým. No, čo už. Takže, pokračujeme ďalej, máme tu teraz aj nejakú hlínu. Takže to teraz ničíme, hlinu musíme zničiť, aby sme to mali všetko, ne? Aspoň ničíme aj tú hlinu zničíme, lebo čo ja viem, radšej všetko zničím. A tu asi už nič asi tak nerobím, takže teraz si niečo ukážem ešte. Tak keď toto vypnem, wow, to je, čo? Creeper na to máme, ale teraz keď, počkajte, kde je tá kolónka, tu je. Dáme ešte raz. A teraz, napríklad na tento obrázok. Dobre, a máme tu ďalší. Toto už je z toho nového Minecraftu a to je z 1.20. Alebo 1.19, teraz neviem, asi 1.20, ak sa nemýlim, no a my si ideme, a dneska môže viac aj veci, uvidíme, môže získame viac veci. Trošku zničím. To je tak menej. Vidím, že to je podľa aj tej odolnosti toho dreva a rôznych blokov, no. Takže, zaujímavé to je. 41 blokov zničených. Dosť. Vy tu mali, že bola nejaké najväčšie skore. Ja si pamätám jednu takú hru, ktorú som hral ako malý. A tá hra mala niečo spoločné aj s týmto, ale bolo to 2D. Trošku podobné aj tomuto, ale tam bola postava. A bolo to veľmi zaujímavé. Hral som to, ak sa nemýlim, na tablete. A už je to veľmi dávno, takže sa mi to celkom podarilo hrať. A aj celkom dobre veci som získal a snáď tak ešte vôbec existuje, lebo neviem, či už vôbec existuje. By som musel potom kúknuť. To je tak. A čo teraz nebudeme? Čo teraz budeme mať? Ďalšie. Dobre. To bola nejak nízko, aj vidím. Mi to zdá. Mi zdá, že je tak trošku nízko. Ale moc. A tie oblaky sú vysoko a
To je tak nízko. Ale jedna už. A počkej, ja môžu viac blokov naraz. Ja môžu viac blokov naraz. Oh my god. Som aj nevedel. Dobre, máme 81 blokov. Poďme ďalej. BOOM! Taký zajímavý. Nie, to som nechcel. A dobre. Nie. Šibe, ja som na to klikol skôršie. Ja som zabudol, že musím kliknúť na tú kolónku. A počkajte. Takže, poďme na to a máme ďalšie, dúfam, že to bude, uvidíme aké. No také podobné sa je tomu, ale... Ale my tu nemáme ani strom teraz. Taká nuda, som tak povedal. Ale na to môže trošku začne aj nudiť, takže... A akože tie vlny sa dá rýchlo zničiť. Rýchlo. Moc rýchlo. Prečo tomu, že... Ale to nie je ako v Minecrafte. Tam môžeš ničiť iba jeden blok. Tu môžeš ničiť viac blokov naraz. Zajímavé. Takže je to celkom fantastické. Mám 20x22, lebo som to musel restartovať. Poďme ešte raz. Dáme si ešte jednu. Teraz som zvedavý. Boom. Je to efekt, ako keď ničíš blok v Minecrafte, je to tam zajímavé, takže... Dobre, dám už mi skladrovaný krampač. Keď som ničil kameň, tam by som už mal aj čo iné. Dobre. Tu ešte koruna zo stromu, dobre. Tak, a ešte tento oblak. Ale je to fakt super, že môžem ničiť viac blokov na raz. Boom. Teraz ešte raz. Nie. Som klikol úplne na niečo iné. Napríklad na toto. Rozbijam, dobré, máme tu ďalšie. Zajímavé to je. Neviem, ako bude toto videjko dlhé, snáď aspoň 8 minút, 9 minút, maximálne 10. Takže to bude aspoň trošku dlhšie. Aj keď som si nečakal, že to bude také moc dlhé. Ale tak, no nie moc dlhé, ale že to bude trošku dlhšie. Takže tak, no, máme si raz 70 na nich, takže poďme ešte jeden raz. Máme presne 8 minút. Dáme si ešte jeden raz. Lebo ma to trošku, teraz som tak hovoril, že ma to trošku nudí, ale teraz opäť ma to trošku začalo baviť. Takže proste... Minecraft inak teraz slaví krásnych 15 rokov. A teraz si hovoríte, kvôli čomu túto funkciu urobili? Ja si myslím, že to urobili k tomu výročiu. Kvôli tomu výročiu určite urobili túto funkciu. Lebo keďže Minecraft má už 15 rokov, tak oni túto funkciu majú. Takže tak no. Takže ja si myslím, že asi úplne na konci. Takže, pokiaľ sa vám toto videjko páčilo, tak nezabudnite na like, odber a zvonček. Ak tu dáme veľkých 5 lajkov, tak možno si túto funkciu zahráme aj na streame. Alebo rôzne iné funkcie, keď budú. Ľudne, môžete si o nej natočiť niečo. A takisto sa od budúceho týždňa môžete išiť na reakcie. Áno, od budúceho týždňa budú reakcie. Na hocičo, budú to aj na trailery, rôznych filmov a tak. Minecraft filmov tak. A aj možno nejaké filmy. Trailery. No, normálne filmy, nie Minecraft filmy. Takže, zatiaľ, čau!